Ahoj športovci, vítam vás dnes tu u nášho partnera. A konkrétne, kto to je, čím sa zaoberá, čo robí, povie on sám, ale prečo partner a partner v čom. Takže jedná sa o 12 hodinovku tu v Moldove nad Bodvou, pod kopcom športový areál, MTB preteky. No a vráťme sa k nášom partnerovi. Prosím ťa, predstav sa, kto si, čo je tvoja firma, čo robíš a prečo si sa rozhodol napríklad, že budeš našim partnerom. Ahojte, volám sa Piťu Danko, vlastne som majiteľom firmy Kovdan, kde ma navštívili moji kamaráti, športovci. Firma sa zaoberá presnou strojárskou výrobou, kde na CNC stroju vyrábame presné diely pre rôzne komponenty. A práve preto som myslel, že by som mohol s chlapcami nejak kooperovať. Vlastne na našich možnostiach je vyrobiť, dá sa povedať, hocičo z kovu, z plastu, z nejakých ľahkých zliatín, hliníka, medi. A robíme to na počítačovo riadených strojoch. Sme tu mladý tím takých zanietencov tohto pomaly vytrácajúceho sa nejakého remesla. A sme tu, lebo nás to baví a ešte cítime, že je potreba tých našich produktov, výrobkov. To určite áno. A pokiaľ viem, máte to dokonca aj v logu. Povieš nám to motto, čo tam je v tom vašom logu? Áno, tak je to anglické. Je to Kovdan World for Machining. Akože sme rodení pre to obrábanie tých kovov, takže preto sme to aj implementovali do našho loga. Prečo je to dôležité? Chlapci, všetci bicyklujeme. Všetkým sa nám kazia veci, niektoré sa dokonca aj zlámu. Keď s tým máte problém, neviete to kde kúpiť, neviete kde to zohnať, Kovdan je váš ideálny partner, príďte sem, povedzte čo máte, čo potrebujete a podľa mňa vám vyrobí ešte aj špicu na do kolesa. Dúfam, že problém. Tak, super. Tak ako si spomínal, vyrábate všetko možné z plastov, z kovov, jednoducho dôrazy na obrábaní. Vieš nám trošku približiť ten tvoj biznis, poprípade povedať nejaký príklad, čo je to, čo ste už vyrobili a v čom máte úspech, alebo jednoducho pre mňa ako pre lajka skús predstaviť to, čo vlastne robíte. Tak nejak zjednodušene, zákazník má nejaký komponent, ktorý sa mu zničil používaním, bude to na nejakých veľkých strojoch, alebo priamo nejakých linkách, kde sa montujú povedzme prevodovky do aut, tak vlastne my sme schopní vyrobiť tieto náhradné komponenty, ktoré sa opotrebujú používaním a vlastne po poskytnutí výrobnej dokumentácie my to vieme vyrobiť a zabezpečiť. Čiže, aj s dodávkou. Čiže ale nejedná sa o takéto veľké stroje a veľké priemyselné veci, ale určite ste schopní treba z nejaké kľúčenky alebo naozaj niečo v tomto smere pre bežných spotrebiteľov. Áno, áno. Občas podporujeme aj startup projekty, medzi ktoré môže patriť aj nejaký dobrý nápad, hoci koho. Posledne sme robili jednu vstrekovaciu formu na kľúčenku, práve ako si spomínal. Bude to formička také malej postavičky a tiež to plánujú vyrábať z nejakých recyklovaných plastov, takže ten odpad nejako využijú v prospech. Super, čiže skvelý nápad, vy ste svojou prácou teda vyrobili formu a vďaka tej forme oni môžu spracovať odpadový materiál, v tomto prípade plast a vygenerovať niečo užitočné a nové. Super. Z tvojich slov cítim, že v podstate tieto súčiastky a tieto veci nie je až také jednoduché vyrábať a potrebujú na to určite aj špeciálne stroje a prístroje, nástroje, prípravky po prípade. Chcel by som sa spýtať, bola by taká možnosť predstaviť nám aspoň niektorý z týchto strojov, by si nám ukázal trošku z výroby, ako to vyzerá a možno aj my ako lajci budeme mať taký náhľad, že niektoré veci naozaj nie sú až takto jednoduché. Bolo by to možné? Jasne. Poďte do výroby. Tak poďme sa pozrieť do výroby. Tak, sme tu pri tom stroji, o ktorom si rozprával. Povedz nám len niečo, predstavu. Tak, je to náš najnovší výrastok vo firme. Je to 5 ose obrábacie centrum, dokážeme plynule obrábať v piatich osiach a je to taká naša srdcovka. V piatich osiach, v matematiky si máme tam len 3 osy. Čo sú ďalších 5 osy? Tak ďalšie osy sú potom tie naklápacie, že nielen ideme v troch osiach XYZ, ale máme ešte
ostura nám točí s materiálom a taktiež ďalšia ostura nám vyklapa ten materiál. Neuveriteľné. Čo sa s týmto nástrojom robí? Fakt možnosti je neúrekom. Ďakujeme veľmi pekne, že si nám ukázal, čomu sa venujete a sme radi, že podporujete naše podujatie.